Dátum svojho narodenia si pamätáme od útleho detstva. Máme ho vo všetkých dokladoch a každoročne ho oslavujeme. Ale na dátum svojho krstu si spomína len málo kto. Je to pochopiteľné, veď kedy sa nás na to niekto pýtal? Ešte, že existujú matriky. Myslím, že je to nespravodlivé. Deň krstu si nepamätáme nielen preto, že nám ho takmer nikto nepripomína, ale aj preto, že ho nepovažujeme za dôležitý. A pritom je to výnimočná udalosť. Ten, kto prijíma Kristov krst, stáva sa jeho synom, dcérou, vyvoleným. Stáva sa jeho blízkym. A o takých Pán hovorí: Hľa môj služobník, priviniem si ho, vyvolený môj, mám v ňom zaľúbenie. Cítite tú blízkosť, vľúdnosť, spolupatričnosť. Ale to nie je všetko. Pán hovorí, že na svojich blízkych vkladá svojho ducha. Hovorí, že nám dáva podiel zo svojej múdrosti a sily. Samozrejme v miere, ktorú dokážeme zniesť. Sme predsa len ľudia. A ďalej hovorí o očakávaniach, ktoré do nás vkladá. Jeho vyvolený právo prinesie národom. Sme my pokrstení nositeľmi práva a spravodlivosti? Nebude kričať ani hlučne volať. Nebude počuť na ulici jeho hlas. Žiada od nás určitú mieru zdržanlivosti a tiež milosrdenstva. Nalomenú trsť nedolomí, hasnúci knôtik nedohasí. Ale to nie je všetko. On chce oveľa viac. Urobil som ťa svetlom národov, aby si otvoril oči slepým, vyviedol väzňov zo žalára a z väznice tých, čo sedia v temnotách. Tu sa nám zažiada zvolať: Vari som ja Boh? To predsa nemôžeš myslieť vážne, Pane. Samozrejme, že to tak nemyslí. To len my sme to tak pochopili, že to všetko máme zvládnuť vlastnými silami. Hovorí nám predsa, že nám dáva podiel na svojej múdrosti a sile. Nekladie na nás hlavnú ťarchu. Očakáva spoluprácu. Iba v spolupráci s ním môžeme zvládnuť jeho požiadavky. A tak sme nevdojak odhalili, prečo si nepamätáme deň krstu. Veď kto by si chcel neustále pripomínať takéto nadľudské úlohy? Napriek tomu všetkému končí povzbudzujúco. Hovorí, že jeho služobník nezoslabne, nezlomí sa, kým nezaloží právo na zemi. Na jeho zákon čakajú ostrovy. Hľa, čo všetko sa môže vykľuť z naoko obyčajného krstu.